Nemocnica Penta Hospital z Rimavská Sobota v stredu 17. júla slávnostne otvorila svoje nové darcovské centrum, ktoré sľubuje zvýšený komfort a bezpečnosť pre všetkých darcov krvi. Celková investícia do rekonštrukcie tohto oddelenia predstavovala zhruba 125 000 eur. Tie peniaze išli samozrejme do stavebných úprav, čiže bavíme sa komplet o výmene okien, podlah, je tu nová elektroinštalácia, nová štrukturovaná kabeláž, dvere, prakticky všetko, sociálne zariadenia. Nie malá časť peňazí išla aj do medicínskeho vybavenia. Bavíme sa teda hlavne o odberových kreslách, nejaké ďalšie prístroje, ktoré sa používajú teda pri odberoch, a toto všetko vlastne umožnilo otvoriť toto nové pekné oddelenie. V podstate naozaj treba povedať, a možno je to trošku expresívne vyjadrené, ale naozaj tá rekonštrukcia preniesla toto oddelenie z 19. storočia do 21. A prečo je krv taká nenahraditeľná? Súčasná medicína nemá za krv získanú od darcov náhradu. Z ľudskej krvi sa vyrába množstvo transfúzných liekov a prípravkov. My, lekári, tieto prípravky naozaj používame na dennej báze pri liečbe našich pacientov, pri záchrane ich života a zdravia. Nejedná sa len o známe červené krvinky, ale nutno spomenúť aj krvné doštičky, ľudskú plazmu a výrobky z ľudskej plazmy. Všetky tieto lieky my potrebujeme používať pri množstve zdravotných ťažkostí a zdravotných stavov. Nejedná sa len o stavy spojené s náhlou veľkou stratou krvi, stavy po úrazoch, stavy po veľkých operáciách, po autonehodách, komplikované pôrody, ale množstvo ďalších onkologických pacientov, pacientov na hemodialýzach, pacientov s chronickými chorobami, pacientami s chronickými stratami krvi rôznych príčin potrebuje lieky vyrobené z ľudskej krvi. Medzi potrebujúcimi krv sa ocitla aj mamička malého Doriana. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať za každú jednu kvapku krvi a že za ten jeden deň neskutočne veľa ľudí, známi, rodina, neznámi, prišli darovať krv a chceli mi pomôcť. Počas slávnostného otvorenia darcovského centra boli ocenení aj dvaja Rimavskosobotania, ktorí sa v rebríčku skutočnených odberov umiestnili na prvých priečkach na Slovensku. Jedným z darcov bol Peter Lečo, ktorý daroval svoju krv už 126 krát. Druhým oceneným bol Branislav Bakša s počtom odberov 121. Po prvýkrát som ako na vojne. Sme sa chceli uliať, tak sme išli darovať krv. Bolo aj tak, že už párkrát som aj konkrétne daroval, že potrebovali krv, išiel na operáciu alebo také. Aký je to pocit? No tak to nie je taká radosť, alebo ako také, ja neviem čo, že pomohol som niekomu, tak hneď už také aj zimomriavky, aj všetko. No. Pre televíziu Rimava Katarína Smačná.